že je to super a správna myšlienka, že HC Košice sa vydalo touto cestou, aby boli hráči viacej žili s tou komunitou, išli medzi ľudí a takouto formou sa majú ľudia možnosť stretnúť s tými hráčmi, možnosť kúpiť si tú pernamentku, porozprávať sa trošičku a je to také viacej osobnejšie. A tým pádom, keď potom vidia tých chalanov na ľade, tak majú s nimi už aj nejaké zážitky a ten osobný kontakt.